Ponuku zváračskej obuvy sme rozšírili o model Jalas 1948, ktorý je určený pre profesionálnych zváračov a do ťažkých podmienok. Obuv má triedu S3, hliníkovú špičku, kompozitnú planžetu proti klincom, žiaruzdorné vlastnosti a metatarsal ochranu priehlavku. Zvršok obuvy tvorí kvalitná a odolná fínska koža, ktorá je prešívaná kevlárom. Na často namáhaných miestach sú až trojité švy. Zapínanie je formou suchého zipsu, ktorý sa nachádza na boku. Oblasť okolo zipsu je uzavretá a taktiež prešívaná kevlárom. Vo vnútri sa nachádza priedušná stielka s unikátnou tlmiacou penou Poron XRD. Podошva topánky je z kvalitnej gumy, ktorá spĺňa triedu HRO a teda je odolná do 300 stupňov Celzia. Protišmykové vlastnosti sú samozrejmosťou. Model Jalas 1948 zakúpite s dopravou zdarma u predajcu Reprezent.